Ja len sa vždy zľaknem, keď voláš toho prvého súťažiaceho, že povieš poprvé, lebo ja keď ja sa to zľaknem, keď žena hovorí, že tak poprvé, keď prídeš domov, až tak poprvé, okamžite utekaj, to je nejaký prúser strašný. Aj. Ahoj. Poprvé je to je hrozné. Ahoj. Tak poprvé. No tak dobre, koniec. Alebo keď ti napíše, my sa ešte porozprávame. A keď je jasné, že ešte bude aj po druhé a po ďalšie. Tak niekedy poprvé. Nemusíš ani poprvé, stačí povedať ahoj. A to je také, že... Áno. A toto a mi, aj jasné. Na mne Branko nemá rád, keď si dám takto ruky. Všetko je, no, všetko je jasné, ja sa mu vôbec nečudujem, to ani u nás nefunguje. Tam začína tanec vtedy. Hej. To je takzvané predtančie. Ženy, úplne nádherné stvorenie. Nevedia si spomenúť, kam si dali gumičku do vlasov, to vždy je problém. Kde je gumičku? Kde si dali gumičku? Ale presne si pamätá, čo si povedal 10. septembra 2017. Lebo vtedy, keď došla tá, a ty si povedal úplne niečo iné. Nevieš, mám gumičku do vlasov. Keď parkujú, tak smetiak nevidia. Ale blondiavý vlas na tvojom saku vidia z 10 metrov. A čo je dôležitejšie? Ten smetiak. Keď je to tvoje auto. Záleží, na ktorom to mám.